Cenu poroty kategorie individuál vyhlásí head judge kategorie Andrea Paňko. Ahoj, špeciálnu cenu v kategorii individuál udělujeme Niky Hartovej zo Shark z Ledenice. Je to za tvoju huževnatosť, neustálo chuť sa zlepšovať, aj keď nie vždy je to jednoduché. Tvrdá práca sa v tvojom prípade naozaj vyplatila. Gratulujem. Ahoj, zdravím vás za porodcov kategorie individuál. Bola som to ja, Terka Lomičko a Fiona z Fínska. Moc vám ďakujem za tak veľkú účasť v tejto neľahkej dobe. Trénujte ďalej a dúfam, že sa na ďalších súťaži vidíme naživo.